Vítajte pri sledovaní mimoriadnych televíznych novín na Markíze. Zo štúdia televízie Markíza vás zdravia Melina Ďuranová a Parko Šajba. Prinášame vám aktuálne informácie o dramatickej udalosti, ktorá sa odohrala v malej pokojnej dedinke pri Prešove, obci Podhoraní. Svetoznámy gang Ponožka znova vyčíňal. Tentokrát sa stala obeťou únosu mladá 17-ročná Dominika Giňovská, študentka strednej zdravotníckej. Mladá dievčina sa chystala na oslavu miestneho spoločenstva Lienky. No žiaľ, na miesto sa už nedostala. Pozrite si nasledujúcu reportáž. Niekoľkými minútami sme dorazili na miesto činu, kde sa stal únos mladej študentky. Ako vidíte, miesto je pokojné a je priam neuveriteľné, že sa gangu Ponožka podarilo uskutočniť svoje zámery. Zaujímavé na tomto únose je tiež to, že v okolí jej domu si nikto nič nevšimol. Našťastie, dedina je vybavená špičkovým kamerovým systémom a my môžeme vidieť opis celej tejto udalosti. Pozrite si nasledujúcu reportáž. Rozhovor s miestnou obyvateľkou. Poznáte Dominiku Giňovskú? Áno, poznám ju. Je dobrá kamarátka moja. Chodí do kostola. Dobré dievčatko, no. A viete o tom, že ju uniesli? Nie, neviem. A to kto ju uniesol? Čo sa stalo? Na čo urobila? Tak nespravila si nič, ale uniesol ju gang Ponožka. Nie, tam je to ľúto, no. Škoda dievčatka, také dobré dievčatko, no. A kedy ste ju posledný krát videli? No, piatok v kostole som ju ešte videla. Dúfam, že jej ešte uvidím. No tak to uvidí čas. Ďakujeme za rozhovor. No nič za čo. Tu sa našla táto ponožka. Gang je známy tým, že na mieste činu zanecháva takéto stopy. Tri sme našli dôležitý odkaz, ktorý vám po skončení reportáže zverejníme. Ak máte nové informácie, zašlite ich mailom na tvnoviny@markiza.sk. Z Podhorian pre televíziu Markíza Debnica Krokodílová. Táto ja nebudem už tak robiť! Toto není možné, že by som takú onou robil! No,